Dobrý deň všetkým golfovým fanúšikom. Pozdravujem vás s Borším menom a v mene Slovenskej golfovej asociácie. My som vám chcel povedať pár slov o reprezentačnom kempe, ktorý sme mali minulý týždeň, kde sme naladili formu a výkonnosť pre nadchádzajúce majstráky Európy tímov, ktoré sú tento týždeň. A aktuálne ja sa vám ozývam z, možno ste už poznali, z Hrubej Borši, skvelého rezortu, kde už sme majstrovstvá Európy organizovali. Tento týždeň nás tu čakajú majstrovstvá Európy chlapcov a mužov divízie 2. Sú to veľmi, veľmi napnuté a nabucháne majstráky Európy, lebo ide o postup do divízie 1. Je tu silné obsadenie a za Slovensko nás tu reprezentuje mužský tím, takže vás chcem pozvať aj sem počas týždňa až do soboty, aby ste prišli pozbudiť náš národný tím. A ďalej máme tím žien, ktorý išiel pod vedením prezidenta SKGA do Fínska a tam bude bojovať o najlepšie pozície v rámci majstrovstiev Európy tímov žien. A ešte máme jeden výjazd a ten máme účasť na majstrovstvách Európy juniorov v Ženeve, vo Švajčiarsku, kde bojuje celý manšaft pod vedením manažera reprezentácie o udržanie sa v prestížnej prvej divízii Európskej golfovej asociácie. A ďalej by som vás chcel aj pozvať na prestížne majstrovstvá Európy kadetov, tímov, ktoré sa volajú European Masters a podarilo sa nám ich po dlhých rokoch dostať na Slovensko a budeme ich organizovať o 2 týždne na ihrisku v Sedíne. Samozrejme sa vám ozveme budúci týždeň s aktuálnymi výsledkami všetkých majstrovstiev Európy ako juniorov v Ženeve, žien vo Fínsku a mužov odtiaľto z Hrubej Borši. Takže sa tešíme všetci na vás, že nás prídete pozbudiť a pozbudiť našich národných reprezentantov.